Teda dobrý deň ahojte, vítam vás na webinári 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. Budem rada, ak nám napíšete, že nás počujete, vidíte, či je všetko v poriadku. Kto nám píše, píše niekto, že fungujeme, tak môžeme ísť na to. Ďakujeme pekne. Tí, čo už poznáte, viete, tento format robíme už v podstate 3 roky. Myslím, že toto je naša 16. seria. A kde sa snažíme povedať nejaké novinky, ktoré sa udiali v poslednom období. Mali sme teraz trošku dlhšiu pauzu kvôli prázdninám, ale dnes si teda povieme, čo sa udialo za posledné tri mesiace. Podľa nás dôležité sú to novinky očistené od hypeu, čiže iba také novinky, ktoré si myslíme, že budú mať naozaj význam v najbližšom období. Dôležité informácie technického charakteru, tento webinár sa nahráva prezentáciu po skončení dostanete, prípadne ak ste sa nestihli od začiatku prihlásiť, budete ju mať k dispozícii. A keď budete mať akúkoľvek otázku, neváhajte, spýtajte sa čokoľvek cez slajdo. Kód udalosti je 30 minút. Na ďalšom slajde uvidíte aj k tomu screenshot neskôr, kde si viete nahrať a prihlásiť sa do nášho slajdu. No my sme to od nedávna začali robiť tak, že kedy si som ten, tento webinár robieval sám a potom my to, sme to raz vyskúšali skupinovo. Viacerí ľudia, celkom sa mi to zapáčilo, bolo to dynamickejšie, takže odtedy to robíme tak, že nás je tu viacej. No a dneš, dnešná úloha Katky Dunikovej, ktorá je moja kolegyňa konzultantka v Basta Digital, je vlastne nás týmto celým sprevádzať, čiže to bude moderovať, bude sa ma pýtať nejaké veci, pokiaľ ju budú zaujímať alebo jej niečo napadne. A keby ste sa s ňou chceli prepojiť, tak na LinkedIne ju nájdete. A v si o Janovi. Jano je náš senior konzultant Basta Digital, zároveň aj Google Certified Trainer so špecializáciou Google Business Profile. Takisto sa s ním môžete prepojiť cez LinkedIn a Twitter. A vidím tu v Q&A, že nám píšu, nejde chat, je sprístupnený len pre hostov. Neviem, či to chceme meniť, Jano, alebo ostaneme len pri verzii slajdo. Veľmi rád by som to zmenil, ale podľa to, to už za behu nejde, takže chat budeme Dobre. využívať to, čo je v slajdo, tam môžete písať otázky. Takže čo nás dnes čaká? V prvom rade to budú kľúčové novinky z marketingu v digitálnom svete za posledné obdobie. Tému tentokrát nemáme, budeme sa baviť hlavne o aktuálnych novinkách odpovede na vaše otázky. Spýtate sa nás čokoľvek cez slajdo, je kód v udalosti 30 minút, ako sme si povedali. A takisto nás čaká súťaž, alebo teda kvíz, ktorý už určite poznáte. Hlavne sú, môžu vyhrať najmä tí, čo sú najrychlejší. A traja najrychlejší budú odmenení dačekovou poukážkou od kozmetiky Dulcia. Tak tu sa môžete nahrať do slajdo. Čo podľa vás je kľúčová novinka v online marketingu za posledné mesiace? Budeme radi, keď nám napíšete. Väčšinou sa nám to stále opakuje AI. Ja si myslím, že oprávneniem, pretože naozaj AI je veľká téma. Ale určite ste zaregistrovali aj iné novinky, už nám to pribúda užívanie AI. Máte niekto niečo aj iné ako AI novinku? Ja som len zvedavý, že koľko ľudí to je aj skutočne používa pri práci. Ale máme na to dnes aj otázku, takže zistíme to. Ešte nám nejakí 3 až 4 ľudia píšu, tak uvidíme. Ja sa ťa, Jano, zatiaľ spýtam, sme teraz tesne pred voľbami, v podstate dnes je posledný deň kampane, kedy môžu bežať reklamy, čiže už tu môžeme kvázi aj vyhodnotiť, či nejakým spôsobom boli oplivnené naše štandardné kampane, keďže ide veľa peňazí do politické kampane. No ja som, by som také niečo očakával, ale v skutočnosti sa to na štatistikách z nejakých našich klientských kampaní neukázalo ako pravda. Nie, nie, nikde nám nejako výrazne nestúpili nejaké ceny, zakliknutia alebo podobne. Takže prekvapivo ani nie. Súhlasím tiež, keď sa pozriem na posledné vyhodnotenia klientov, na ktorých ja robím tak som si nevšimla nejakú výrazne vyššiu cenu, aj keď sme teda na to klientov upozorňovali, že môže to nastať, ale prekvapivo držalo sa to dobre. No a dneska to je pestrejšie v tých veciach, čo si naši sledovatelia myslia, že sú kľúčové novinky, lebo tam máme dosť veľa o GA4, napríklad nejaké zrušenie Similar Public, samotné GA4, keďže vlastne v lete bol ten čas, kedy Universal Analytics skončil a trebalo už definitívne sa posunúť buď na GA4 alebo nejakú alternatívu, takže to tam máme, tam niečo hlas a video v ChatGPT, FB Reels Organic, to úprimne povedané, neviem ani, čo úplne znamená niečo, takže väčšina tu pre, prevláda tu AI, ale dnes tu je aj uh, čo ďalšie, takže sme vďační za to, že ste dneska boli takíto vyčerpávajúci, aj ja S-Library s, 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 s nastaveniami, partnership Google a TikTok som tiež nezachytil, takže hodnota je pre mňa, že sme sa niečo naučili. No, tak... Čo sa týka toho zrušenia Similar Public, som si všimla, to sa trošku týka demand gen, kde nám to zase opäť trošku Google navracia, či v čom sa tiež dnes budeme venovať. Dobre. Super, tak poďme na tie novinky, čo sme vybrali my za kľúčové. Postupne si ich prejdeme, dneska ich je celkom veľa. Dúfam, že to stihneme aj s Quizom, aj so všetkým, čo, na čo ste už zvyknutí. Takže prvou novinkou, ktorú sme vybrali, je, že ChatGPT už bude vedieť tvoriť aj obrázky, čo doteraz teda táto umelá inteligencia alebo tento AI-chat nevedel robiť. Plus k tomu máme aj nejaké iné príbalené. Najprv si pustíme toto video, ktoré vlastne demonstruje to, čo ChatGPT v budúcnosti dokáže, respektíve dokáže už dnes, ale iba pre úzkú skupinu nejakých beta testerov, čiže je tu to nejaké zadanie, čo bolo normálne v ľudskej reči, že Cera si predstavuje nejakého Ješka, Slnečnicového, tak ChatGPT dokázal vlastne takéto krásne obrázky k tomu vytvoriť a potom ich upravovať podľa zadaní, takisto v ľudskej reči. Líši sa to od iných AI, ktoré dokážu generovať vizuály, ako napríklad Mid Journey, že tam tie, tie prompty alebo tie zadania tak sú e, dosť e, komplikované ako pre bežného človeka. Naproti tomu vlastne z chat-gp dokážete četovať normálnej ľudskej reči aj v slovenčine, v angličtine a v iných jazykoch. Čiže takto nejak to e, funguje a dokázal vytvoriť k tomu normálne nálepky, dokonca rozprávku k tomu napísal. Čiže celkom fajn. Kedy to bude spustené, to netuším. A nikde v žiadnom článku, ktorý som videl, to nebolo napísané. ale je tam napísané, že sún, takže sún, snad to bude čoskoro. A uh, ChatGPT na to využíva ďalšiu AI z dielne OpenAI. A volá sa DALI, konkrétne DALI verzia 3. Čiže toto vlastne sa nejakým spôsobom prepojilo a dokážeme dali ovládať cez ChatGPT. GPT. To vyzerá dosť fajn, podľa mňa. A hlavne práca s tým veľmi jednoduchá. Tu sú nejaké ďalšie ukážky veci veľmi detailných, ktorý dokázal toto spojenie ChatGPT. GPT s dali vlastne vygenerovať. Takže je k tomu aj článok v New York Times. Nie je to nejaká zanedbateľná vec. Naopak vyzerá to ako veľká vec alebo veľký posun. A pokiaľ ste v tom AI ešte tak, že síce o tom veľa počujete, ale ešte ste toho moc nevyskúšali, tak nedávno uh, kamarád Juraj Sasko z agentúry Visibility písal na LinkedIn príspevok, ktorým v ktorom vybral nejakých 10 konkrétnych bezplatných online kurzov o umelej inteligencii. Tu sú naskrinšotované na len dve, ale v jeho LinkedIn príspevku, ktorý je nalinkovaný v tej prezentácii, nájdete <kým> všetky ostatné a keď vás niečo z toho zajme, tak možno, že je na čase si to prejsť, aby ste už, už, aj nejaké vedomosti k tomu nabrali, nielen si skúšali je pochopili možno, ako to celé funguje. Ja som sa k tomu chcela opýtať, je to vhodné pre nás marketérov, alebo je to skôr pre samotných programátorov, ktorí idú to AI nejako rozvíjať? Ja si myslím, že aj pre marketérov, respektíve tá hranica medzi marketérom a programátorom sa možno, že v týchto veciach súvisiacich s AI trochu aj stiera, že vlastne... Musíme sa prispôsobiť. Áno, čiže zadať nejaké prompt, alebo ako sa to volá, proste to zadanie pre AI si vyžaduje troška také rozmýšľanie, ktoré sa blíži tomu programátorskému. Takže na, na, pozrite a nájdete, či tam je niečo také. A díky za otázku, Katka. Google nespí takisto v tejto téme a spustil už da, pred časom svoju verziu AI a volá sa BART, to sme tu už preberali myslím minimálne dvakrát. Čo je teraz zmenené je, že to už je dostupné aj v Slovenčine a v ďalších 39 jazykoch. Čiže môžete to vyskúšať, stačí ísť na bart.google.com a tam schváliť jedno schválenie a máte to v mobile alebo na desktope, to je jedno a môžete sa s tým vlastne pohrať. Ja som to skúšal, či to je inteligentnejšie ako ChatGPT. GPT, a ako kedy, hej, keď som sa spýtal na, nech mi povie najnovšie výsledky predvolebných prieskumov, tak tam boli úplne blúdy, čiže snáď teda úplne blúdy. A... Minimálne dátum. Aj dátum volie bol, že 22. oktobra. Na Bart sa píši tým, že by default uh, ťahá informácie z internetu, čo, čo, čet GPT nie je, iba vtedy, keď uh, si takú možnosť vyberiete a myslím si, že to ide iba v tom platenom chat GPT, čo v používame ale Bart by to mal robiť by default, čo som bol prekvapený, že vlastne dokázal takéto čerstvé informácie uh, vlastne z toho internetu nejako zobrať. Na, naopak zase to funguje celkom fajn a ro, trocha rozdielne oproti ChatGPT v tom, že napríklad môžete používať aj foťak, čiže niečo odfotíte, spýtate sa, čo to je. Nalevo je nejaká rastlina, vedel ju identifikovať úplne bez problémov, aj napriek tomu, že tá fotografia nebola nejaká super detailná. Napravo je pohár piva, ktoré som sa pýtal, či je plné alebo, alebo nie tak mi napísal, že to je ťažká otázka, lebo je poloplná a bolo k tomu všelijaké ďalšie filozofické úvahy. ukázal som, že, že Bart zvykne akože dosť trepať. Čo je zaujímavé je, že vy si môžete tie výsledky vlastne double checknúť tým, že ich vyhľadáte na Google a označí vám Bart informácie, ktoré sú ktoré sú vlastne z Google a ktoré sú akože domyslené a nemusia byť pravdivé. Čiže taký tam je Uh, rozdiel alebo či, neviem či to mám nazvať, rozdiel ale že, že mysleli je na taký ten fact checking aby ste vlastne si vedeli overiť čo z toho je ja pravda čo nie ne, tak čo no, je, toho, máš rozhodnúť či ideš použiť Bard alebo ChatGPT ako si teraz to na tom posietovo nastavený Uha s Bardom som oveľa menej pracoval, čiže asi by som ešte nie dá šancu. Oveľa viac som pracoval s ChatGPT alebo Bing Chat, čiže Ťažká otázka, no. Bard má tú výhodu, a to je na tomto slajde teraz zobrazené, že dokáže používať aj, alebo nejakým spôsobom komunikovať a byť prítomný aj v iných službách toho Google ekosystému, čo sú napríklad Google dokumenty, alebo um, YouTube, Google Flights, Gmail a teď, Videl som zo pár use case ešte som to nepreskúmal, ani som nevidel veľa toho na internete, ale to, čo sa hovorí, že sa bude dať s tým robiť, znie super. Čo sa reálne dá, to je otázka, pretože keď som sa spýtal Barda, prihlásený v Gmaili, že koľko som dneska dostal e-mailov, povedal mi, že 8. Povedal som, že ktorý z nich je dôležitý, povedal, že tento od tvojho šéfa. Ja som, fúha, že na súkromnom Gmaili, že by som mal e-mail od svojho šéfa, tak som povedal, že tak nech ho pošle, teda ukáže. A tam boli úplne blúdy, hej, že proste vymyslené informácie. Čiže je to také, že s rezervou. To, že vieme, že existuje a to, že to bude niekedy možno super, to je, to je asi, čo nám treba o tom Google Bard vedieť. A nedávno som videl, nie nedávno, je to už dávnejšie, ale stúvi si to s touto témou. Uh, takýto status na Facebooku od Marka Prokopa, ktorý je v Česku jeden z gúru, možno by som povedal, že aj internetu, hoci je najmä SEO odborník a expert teda na slovo vzaty. A väčšinou, keď niečo hovorí, tak to dáva zmysel. Uh, mal taký príspevok, kde hovoril, že v minulosti sme optimalizovali weby na prehliadače, to znamená sme sa snažili dosiahnuť to, aby v každom prehliadači Explorer, Mozilla, Firefox a teda Opera vyzeral web rovnako, plus-minus, alebo použiteľne. Neskôr sme optimalizovali web pre vyhľadávače a to robíme aj doteraz, čiže snažíme sa, aby web bol taký, že Google ho pochopí, vie, čo je dôležité a ideálne ho ukáže ľuďom na čo najlepšej pozícii. No a hovorí, že v roku 2023 už začíname optimalizovať weby pro, pre robotov umelej inteligencie, čiže celkom také, že zaujímavý taký historický prierez. Neviem, on tam hovorí, že už do konca tohto roka... Uh, mm, budeme to robiť, že už žiadna iná optimalizácia nebude treba. S tým úplne nesúhlasím, ale myslím si, že to v nejakom bode možno udeje. Narazil som v newsletteri Marka Šulík, Mareka Šulika na zaujímavý graf. Keď sa bavíme o AI, tak týmto to asi zaklincujeme, že koľko ľudí vlastne na Slovensku má skúsenosť s umelou inteligenciou. Tá populácia, ktorej sa to pýtali, je úplne bežná od 16 do 79 rokov. A väčšina ľudí, teda počula o tom, že niečo také existuje, to je neviem, možno niečo okolo polovice, ale reálne viackrát použil to len 5% populácie, čiže uh, to je celkom zaujímavé, že síce to je hot téma v tých našich bublinách, ale reálna populácia uh, s tým až tak možno, že nerobí. Ani nepozná. No a teda pýtame sa teda vás cez slajdo, teraz nemusíte nič písať, stačí klikať, ako často používate AI pri práci vy. Denne občas vyskúšali ste, alebo ste ešte nevyskúšali. Tak odpovedať môžete cez slajdo. Veľmi ma zaujíma, je to celkom veľká vzorka, keďže tam máme 60 ľudí, ak dobre vidím, ja veľmi ma zaujíma, že, že OK, videli sme to, ako to je v reálnej, teda v bežnej populácii, a teraz, že ako vyzerá tá marketerská bublina. Čiže môžete hlasovať, už tam máme nejakých 18-19 hlasov, keď tam bude 20, ja ukážem výsledky. A celkom super účasť v tej ankete, o takmer polka z vás už zahlasovala, čiže poďme sa pozrieť na to. Občas využívate aj pri práci 56% z tých, ktorí ste odpovedali. Denne 31%. Chcel by som vás stretnúť tých, čo denne. Napíšte mi e-mail, môžeme ísť na kávu. Zajímajú ma naozaj tie, tie use casey. Ja to denne nevyužívam, ale možno, že by som povedal niečo medzi denne občas. A ešte ste neskúšali 3%. Čiže vidíme, že tie výsledky sú úplne iné ako pri bežnej populácii. A vyzerajú super podľa mňa a som, budem sa tešiť na tie denné používania v marketingu, prípadne v podobných odvetviach, že čo presne s tým robíte a ako to pomáha, koľko času vám to ušetruje a podobne. Takže poďme ďalej. A, GA4 tu bola spomínaná ako horúca novinka, už sme to tu mali snať 10 krát o tom niečo. V tomto webinári 30 minút pre, pre váš prehľad v online marketingu. Uh, toto je len rečnícká otázka, nemusíte odpovedať, či ste už prešli na G4 teraz v tejto chvíli, ale zaujímal ma aj ten tweet, kde uh, Dan Barker, nikdy predtým som o ňom nepočul, ale uh, mal zaujímavú úvahu o tom, že, že citoval nejaký konkrétny... Nedá sa ani nazvať, že výskum mal nejaké konkrétne dáta z aplikácie BuildVIF, ktorá dokáže vlastne detekovať na web stránke, že na akom cms je postavená, aké trackery používa, bla bla. Hey. Niečo také. No a uh, tento človek tu napísal, že zhruba 50% z najväčších webových stránok na svete ešte neprešlo na ga 4 Mal tu tomu aj nejaké grafy, kde bolo ukázané, koľko webov tých veľkých používa. Google Analytics to predtým je univerzál, čiže tri, ak to niektorí volajú, 4 a koľko štyri a zakruškované sú tie dôležité veci, čiže tu bolo nejakých 500 tisíc, tu nejakých 225 tisíc, toto sú informácie niekedy z apríla. Keď som to pozrel dnes za september, tak tam bolo o, nárast o 100 tisíc pritom, čiže nejakých 300 tisíc. Ale realita je zaujímavá, že vlastne ešte je kopec webov, ktoré na to neprešli. Možno, že neprejdu, že prešli na niečo iné, to sa ťažko dá zistiť, ale celkom zaujímavé. Čiže ako to je u vás, uh, nemyslím si, že tu máme zástupcov nejakých top 100 webov na svete, ale tu bude však všeho chuť. Tak prešli ste pri webovej analytike na GA4, alebo ste neprešli, alebo ste prešli na niečo iné. Tri možnosti, na ktoré môžete odpovedať. To slajdo vám odporúčam mať stále zapnuté, pretože ešte tam možno bude nejaká otázka, to neviem, ale keby vás niečo zaujímalo, môžete tam rovno písať otázky. A vy, čiže ankety tam, neviem, aké budú ešte ďalej, už som zabudol, ale teda väčšina z vás prešla na G4. Keby no, som ja teraz ešte dal ešte opýtať všetkým sa už zrušil Universal alebo ešte sú spoločnosti, ktoré majú Universal Analytics. No zrušil sa už všetkým, hoci niektorí mali data aj potom tam v tom systéme z nejakého zvláštneho dôvodu, ale myslím, že mal byť zrušený pre všetkých. Čiže... ale zásadné, možno, že... Sú tie data relevantné, že možno sa niekto spolia, že vidí z data a vlastne vidí iba nejaký odhad. Ne, možno niekto pre to je možno komplikované prejsť z toho systému, alebo možno, že naozaj prešli na niečo iné. Ja som zo pár takých ľudí zažil, ktorí teda už mali vybrať tú nejakú alternatívu. Takže väčšina z vás prešla, niektorí neprešli, Uh, nie, niečo iné, to sú opäť nejaká malá časť z vás na niečo iné, to možno, že je zaujímavé, by bolo vedieť aj, že na čo. Poďme na ďalšie novinky. Uh, Ponovo sa dá špehovať inzeretov aj v Google, doteraz sme to mohli robiť najmä, ale často robívali podľa mňa viacerí marketeri vo, v systéme Metaed, čiže Facebook, Instagram, teraz už to ide aj v Google, volá sa to Centrum transparentnosti reklam. A takto to vyzerá, keď som skúsil napríklad Tatrabanku zadať tam. Čiže vidíte tam, myslím si, že tam bolo zhruba 6000 tisíc reklam, čiže naozaj, že keby ste chceli sa nimi, neviem, ja keby ho zajímali nejaké use si tohto, na čo, na čo, to je dobré, tak z toho marketerského hľadiska najmä na to, že sa môžete inšpirovať napríklad. Čiže máte tam všetky tie možné reklamy, ktoré Tatrabanka používa, či už vo vyhľadávaní, alebo v GDN, čiže nejaké bannery, a nejaké iné typy reklam, ako sú tie Pmax a teď a Dokonca existuje k tomu API, my sme sa s tým hrali, čiže dokážete si stiahnuť automatizovaným spôsobom alebo rýchlým spôsobom, hromadným spôsobom všetky tie reklamy a potom si ich nejakým spôsobom v šítoch napríklad vyhodnocovať. Čiže to je to marketerské využitie. A to, prečo to tie systémy robia je kvôli zákonom, reguláciám, lebo by, by mali, aby sme vedeli, kto, ktorú reklamu platí, pre, na koho, pre koho dobro tá reklama beží. To začalo byť najvypuklejšie pri politických reklamách, ako to vidíme tu, čiže môžete si pozrieť aj, aké politické kampane aktuálne bežia, kto ich platí a, a podobne. Zajímavé je, že niektoré neplatia samotné politické strany, ale agentúry, tak by to mňa nemalo byť a mal by tam byť ten uvedený ten koncový užívateľ toho prospechu z tej reklamy. No, toto isté e, sa dá robiť najnovšie aj na LinkedIn, čiže tam si viete pozrieť. Ja som nedávno videl takúto reklamu na Jaguar Land Rover a sa im páčilo, že bola to taký ten lead ad, že vlastne som bol vyzývaný, aby som zanechal kontakt a išiel na sú jazdu a my takýchto kampaní robíme niekoľko pre našich klientov, tak som si povedal, OK, tak pozrieme sa, že ako to funguje. A ešte som tedy netušil, že LinkedIn má tiež ad library a vlastne takto nejak to vyzerá, dokonca tam vidíte, že kto to inzeruje, kto to platí, čiže to v tomto prípade agentúra OMD Slovakia. Takže zaujímavé, tam si môžete tiež pozrieť vlastne ktoré značky majú aké reklamy pospušťané. Ďalšou novinkou je trocha z iného súdka, teraz nie zo sveta reklam, ale zo sveta uh, organického vyhľadávania Google. Uh, má nový update. Uh, Pribúdajú stále na tomto. Uh, bolo zaujímavé to, že, že neboli tam nejaké zásadné veci uvedené ako to, čo sa mení, ale že skôr tam bolo uvedené, pri tom update, že ak ste boli tým updateom nejakým zasiahnutí, to znamená poklesla vám organická návštevnosť, takže čo môžete spraviť, čiže pozrieť sa bližšie na stránky, ktoré poklesli, a z ktorých kľúčových slov a, a v helpe nájsť možné dôvody. Čiže neboli tam nejaké a, zásadné informácie, ale to, čo a, bolo zaujímavé, bol niekoľko citátov od človeka, ktorý s tomu vyhľadávaniu rozumie, lebo je z toho Google Search Teamu a volá sa John Muller, ktorý bol v nejakom podcaste, ktorého meno si už nepamätám, to nie je podstatné, ale uvádzal tam, že čo vlastne sú tie hlavné faktory, ktoré Google berie do úvahy pri indexácii a veľakrát tam padalo slovo kvalita, čiže kvalitný obsah. A menej nejaké technické veci, ale ten kvalitný obsah tam bol uvádzaný ako najdôležitejší. A keď dám do súvislosti toto s týmto, čo je vedľa, a to je tweet od Pavla Ungra, ktorý citoval nejakého ďalšieho SEO experta, že spätné odkazy nie sú medzi troma najdôležitejšími parametrami, ktoré rozhodujú o tom, čo je v organike prvé, druhé a teď. Takže celkom zaujímavý vývoj, keďže si pamätám aj, síce obsah bol vždy považovaný za dôležitý, ale pri spätných odkazoch sa tá dôležitosť vyzdvihovala tiež. Zdá sa, že dôležitosť tých spätných odkazov klesa. To je zaujímavé. No, na také novinky, ktoré možno povedať, že sú menej podstatné, ale potešia podľa mňa napríklad to, že sa na Facebooku dajú robiť ankety. A to sa dlho nedalo a všelijakým spôsobom to ľudia sa snažili obchádzať. Napríklad, že dajte like, dajte takýto emoji, keď to... Napríklad Matovič to robil, nie? že keď dáte takéto emoji, tak neviem čo. vám budem dávať 500 eur za voľby. Proste bol tam, využívali ľudia emojis, že dali tam, že keď dáte srdiečko, tak si myslíte to, keď dáte palec hore, tak si myslíte to. No, ankety sa zase budú dať robiť. Vtipné je, že iba z mobilu. Nechápem prečo, ale tak to je. A my sme túto novinku načerpali od Martina Pitela z PS Digital, ktorý má newsletter na LinkedIn, ktorý sledujem. Je veľmi užitočný. Ďalšia novinka, ktorá je zaujímavá je, že reklamy na YouTube zaujímajú mladých ľudí. To by som možno nepovedal, ale na Search Engine Lens sa objavil výskum, ktorý hovorí, že z 6 z 10 tínedžerov si pozrie YouTube reklamy namiesto toho, aby ich skipli. Celkom zaujímavé. To by som teda fakt, že nepovedal. Ale potom, mi to, keď som nad tým premýšľal, tak má to nejaké rácio, že si pozrú proste, lebo mi to možno zaujíma, ak sú dobre tie reklamy cielené, tak to uh, pôjde. Tuto novinku, je ja, ja tu vám k tomu videu, ale ja ho len uh, preklikám, aj, lebo už máme málo času, ale je, spočíva v tom, že Meta Ads Library, to je tá knižnica reklam, ponovom vám ukáže aj spolupráce influencerov so značkami. Toto platí čisto v teórii, v tomto videu to je tam demonstrované. My sme to skúšali a takmer nikde nám to neukázalo, Čiže slovenský trh možno ešte nebude úplne uh, v tomto funkčný, ale čisto v teórii by to malo ukázať, ktorá značka s kým uh, spolupracuje. Je to video, tu preskrolujem ďalej. Tu je nejaká konkrétna influencerka, ukazuje, za ako značko spolupracuje. A tu je nejaká značka Adidas Football a ukazuje, s akými influencermi spolupracuje. Čiže celkom zaujímavé pre inšpiráciu, alebo keď chce vedieť, vedieť o vašej konkurencii možno viac info. Takže spojenie značiek s influencermi ponovom v Meta Ads Library. Nový typ reklám, s ktorými Google prišiel, volá sa Google Demand Gen, čiže demand je ako dopyt gen, akože niečo, čo generuje ten dopyt. Vyzerá to takto, toto je na nejakých oficiálnych Google vizuáloch, že ako asi také reklamy vyzerajú. Uh, my keď sme to študovali, ja som si najprv myslel, že aha, tak Google ide robiť akože uh, vlastne svoj formát pre lead ads, čiže niečo, čo vám dokáže prinašať rovno konkrétne leady, dopity. Uh, to nie je pravda. A je to len akože vytunený discovery, čiže reklamy, ktoré sa zobrazujú na všelijakých miestach, ponovom aj v YouTube Shorts, YouTube Instream, atď, ale aj v Gmaili atď. a tak ďalej. Vy, keď chcete tie demand gen reklamy používať, musíte sa prihlásiť na to, že chcete túto beta funkcionalitu mať k dispozícii. Tu je ten formulár, link je v prezentácii. No a keď sa prihlásite, tak možno nám to schvália. Dneska tu už tretíkrát citujeme PS Digital, tak dúfam, že sa im nečká, ale mali dobrý obsah za poslednom obdobie. No a oni mali veľa, veľký článok o tomto Demand gen a de facto tu je na tomto obrázku znázornené to, že od tých discovery čím sa vlastne demand gen líšia. Tieto modré veci sú akéby, že čo tam je navyše pri zásahu a teda teď, pri meraní, že to je napríklad brandlift. Čiže sú to nejaké nové, nové možnosti umiestnení, kde sa tá reklama ukáže. De facto to funguje podobne. Nahráte tam obrázky, videa, texty a umelá inteligencia to nejako zošrotí, pomixuje dokopy a budú z toho reklamy, ktoré by v tomto prípade mali generovať vyšší dopyt. My sme to skúšali a toto je um, nejaká kampaň nemenovanej, poisťovne. A, a po srči, kde tých konverzí bol najviac, tak táto demand gen kampaň bola druhá najfunkčnejšia. Čiže aj ceny za konverzie a teda vyzerali veľmi priaznivo. Čiže odporúčame vyskúšať, otestovať. Prečo som mm sa vrátiť tej tabulke, presne tam -hmm. bolo ukázané aj cieľenie look like. Keď ešte, ešte ďalej, dozadu, tak tu máme tu audience, tak je tam lookalike segmenty, čiže nejakým spôsobom sa Google naozaj vracia aj ku lookalikeom, ale teda iba v tomto demand gen. Áno, takže no, vyskúšajte, požiadajte obetu, ak máte, tak sa oplatí s tým experimentovať. Um, nový typ reklam na Meta Ads, pripomne, či pardon, na LinkedIn, -e, kde si viete vlastne vyrobiť reklamy, ktoré vám pripomínajú nejaký event, bodka, nebudem o tom viacej hovoriť málo času máme. Vejs Ads reklama. Ak ste ešte neskúšali, tak máte smolu, lebo končí. Od 1. septembra Vejs Ads skončili a mal by teoreticky ich nahradiť Google Ads systém, keďže Google a Vejs majú rovnakého vlastníka, čiže to je taká novinka smutná. Mne sa tie kampane vždy páčili, uvidíme, ako to bude vyzerať ďalej. A ďalšia novinka, veľmi praktická pre marketerov. Spôsob, ako sa viete vyhnúť inzercii u rôznych konšpirátorov, a na konšpiračných webových stránkach ste možno poznali, ten projekt sa volá konš, Konšpiračný SK a tam ste si vedeli stiahnuť placementy, ktoré vylúčite z reklamných systémov. Po novom, tam sa dajú vylúčiť aj YouTube kanály, čiže toto tam pribudlo. A to je fakt čerstvá novinka, čiže pokiaľ chcete zabrániť tomu, aby vaše peniaze alebo peniaze vašich klientov tiekli aj konšpiračným kanálom, tak toto by mal byť povinný krok pri každej ďalšej kampani, ktorú budete robiť. Veľmi ma zaujala novinka súvisiaca s audioreklamou. Čerpal som ju z newslettera Marš, Mareka Šulika A zaujímavé bolo, že audiospoty v raj majú podľa výskumu mediálnej agentúry Dencu, veľkej mediálnej svetovej agentúry, majú vlastne, si udržia najviac pozornosti tých ľudí, ktorí to sledujú. Oproti aj Dencu nejakým štandardom, aj online videu, aj televízii a teď. Čiže majú no zhruba 10-krát väčšiu udržateľnosť tej pozornosti ako Display reklama napríklad. To bolo zaujímavé. Čo sa týka vybavenia si značky, tak tam boli takisto na špici a zase na chvoste boli, čo sa týka nákladov, čiže boli najlacnejšie. Takže zaujímavé, ak ste neskúšali audio reklamu, tak možno, že týmto slajdom presvedčíte vášho nadriadeného alebo nadriadenú, že to možno, že stojí za to. No a posledná novinka súvisí s tým, že možno niektorí z vás, keď túžite po nejakom vzdelávaní a nechce sa vám čo cestovať niekto do zahraničia, tak back to school možnosť tu na Slovensku je digitálna univerzita. Máte ešte, ak sa nemýlim, dva alebo tri dní, no deň volie posledný deň, kedy sa môžete prihlásiť na digitálnu univerzitu ponovom oproti tým bežným štúdiam, čo mali certifikované štúdium a MBA štúdium, tak majú expert štúdium, čo je polročné štúdium vlastne zamerané na to, aby nie len pre juniornejších marketérov, teda alebo nedigitálnych marketérov, ale zamerané na ľudí, ktorí sú skúsení, ale chcú sa v nejakej oblasti zdokonali. Čiže DigiUni, to je, nie je žiadne platené promo, len to je tiež podľa mňa zaujímavá novinka. Digitálna univerzita už má také, taký, takú, takú veľkosť na slovenskom trhu v zmysle aj pojem, aj to, koľko ľudí na to chodí a to, aj akí ľudia tam chodia spikovať, že podľa mňa to stojí určite za to, aby sme to tu zmienili. Ja by som chcela upozorniť, zajtra akurát vyjde nový diel podcastu Marketing obedu, kde sa rozprávame so zakladateľom uh, Vladom, uh, Jarom Vojtechovským a budeme sa rozprávať práve o tom, či je dôležité sa nejakým spôsobom ďalej vzdelávať a teda čo on ponúka vo svojej digitálnej univerzite. No, výnimočne dneska tu máme nejaké otázky, väčšinou otázky nebývajú, lebo všetci sa tešia na quiz, ale teda tieto otázky ešte rýchlo si prejdeme, alebo pripomienky by som povedal, niektoré sú nie otázky možno aj. A takže keď majú dva weby rovnaký obsah, ktorý sa bude renkovať na lepšej pozícii, ten čo má spätné odkazy. No logicky, hej, akože nechcel som povedať, že nie sú dôležité, zaujalo ma, že, že nie sú v top 3. No takže, ale samozrejme, máte pravdu. Tuším, že už od augusta 100% neboli nové data v UA, aspoň u našich klientov. Uh, je možné, ale v júli podľa mňa sa mal udiať táto zmena UA na GH4. My sme videli v niektorých klientských, už to aj som to videl na rôznych sociálnych sieťach, že tam ešte nejaké dáta sú, je ich málo a, a, a podobne, takže hej, určite, že nie sú tam také, že m, 100% tých dát a podobne. Jaký by len niečo presakovalo. No dobre, otázky ďalšie nemáme, tak poďme na quiz, čo poviete? Sú Katka? Určite, poďme na to. Poďme na to. Takže to už nechám slovo tebe, a budem sa iba smiať, keď sa niekto... Čo som to klikol? Ja sa budem len smiať, keď niekto... Uh... No. Teraz vidíte aj otázky. No, tak ešte raz. Ja si ja, no, Toto si rýchlo, ne, to si nevšimol nikto, ale že ja sa viem <laughs> smiať, keď sa niekto bude uh, myliť na mojich um, otázkach, ktoré sú chytáky, ale slovo máš ty. Mali by ste vidieť. Á, ah, dobre, už naskočil aj QR kód, takže tí, čo ste sa nestihli prihlásiť, kým to mal ja na prezentácii, viete sa prihlásiť aj teraz cez QR kód, alebo prípadne zadajte k ho, od IT a tam zadajte PIN kód, toto miestne číslo. Šesťmiestné číslo treba prečítať pre ľudí, ktorí sa nepozerajú 850034. A stále tu je 57 ľudí, to bereme ako to, že sa vám páči táto relácia alebo tento webinár. Takže ja neviem, koľko máme ľudí na kahute, ale už tu je veľa ľudí. Takže povedz Katka, kedy začneme. 32 ľudí, môžeme počkať ešte do 35, alebo už sa nám to nebude hýbať. 34. Ešte jeden, keď sa prihlásime, začíname. Dobre, 35 môžeme. 36, tak jedného musíme vyhodiť. <laughs> Ten má najhorší emotikon. Vrtulník, podľa mňa. Nie, no tak ideme na to, už sa nikto nehlási teraz. Ako viete, najdôležitejšie je čo najrychlejšie odpovedať nielen správne, ale aj rýchlo. Pomocou ktorej AI bude vedieť chat GPT generovať obrázky? Midjourney, Dali, Deep AI, Canva. Nevím, že váhate. Ja to niekoľkokrát spomenul. Aj som tam dal obrázok, ktorý by mohol niekomu napovedať, ak, ak po, troška dáva pozor na estetické výchove. Dobre, je to Dali, väčšina z vás teda vedela správne, super. Na prvom mieste Mike, uvidíme, či si to udrží. Tu si musíte vybrať viacero možností. Ktoré reklamné systémy ukazujú, aké reklamy bežia pre konkrétnych inzerentov? Google Ads, Meta Ads, LinkedIn Ads, Twitter Ads. Pomocka, to sú tie libraries, ak by to niekto nepochopil z otázky si tu pozrieť konkurentov. Bola ťažká otázka, bolo treba označiť troch, ale myslím, že práve kahut funguje, že stačí iba jeden a už to máš ako správne. Takže no ale viacej bodov máš za tri, takže uvidíme, okay. sa víš, na špicu. A Mike padol, ľubo je... Dúfam, ja, že bol je... v našom kvíze. Ak to je naozaj Uber Blaha, tak ho vylúčime. Pravda alebo nie je nový typ reklam Google Dimension, to je niečo ako lead ads na Facebooku. Je to pravda? Získame cez to e-mailové adresy? Nie, nie je to pravda. Je to ako Discovery Ads, len trošku rozšírená ocielenia a tak ďalej. Lubož Bláha stále vedie. Viacero možností označte. Čo sa už dá robiť dnes? Pohra už sa alebo ešte? Na Slovensku spustiť reklamu vo Waze Ads, prihlásiť sa na digitálnu univerzitu, nechať chat GPT generovať obrázky. Čo z toho sa ešte dá dnes robiť? Ešte alebo už zborazňujem. Dnes sú extra ťažké otázky. Ponad tí, ktorí chodíte pravidelne, vidíte, že som si dal záležať na tom, aby to bol hardcore. Ešte dve sekundy. No, niektorí to asi vzdali, takže dá sa pohrať z Google Bart a prihlásiť vlastne na digitálnu univerzitu. Vejsec je už vypnutý a ChatGPT ešte nie je spustený. Obrázky. Yes. Blaha niečo neodhadol, vrtulník ho predbehol. opäť viacej ideme označovať, ktoré tvrdenia sú správne. Odpovedi môžu byť viacero správnych. Značná časť veľkých webov ešte neprešla na GA4, mladí ľudia preskakujú reklamy na YouTube, väčšina populácie na Slovensku ešte nevyskúšala AI, audiospotom venujeme nižšiu pozornosť ako video potom. Ja som doplnil, že treba to brať tak samozrejme trocha z rezervou v zmysle, že tam nie sú nejaké exaktné matematické tvrdenia a vety, ale všetky z toho dneska zazneli, takže Takže správne sú značná časť veľkých webov ešte neprešla na GA4 a väčšina populácie na Slovensku ešte nevyskúšala AI. Dokonca 41% ani netuší, čo to je, Nejakých 40% tam bolo, že vedia alebo tušia, že niečo také ani nevyskúšali. Takže naozaj väčšina to nepoužíva. Tak sa pozrieme na výhercov. Patrik je na treťom mieste. Na druhom Ľuboš Blaha. A na prvom Brtulník, gratulujeme všetkým trom. Prosím vás, ozvite sa nám, aby sme vám mohli poslať uh, poukážky na kozmetiku Dulcia. To bude v tejto chvíli asi od nás všetko, a pokiaľ nie sú nejaké ďalšie otázky, sme veľmi radi, že ste sa zúčastnili v takom hojnom počte a veríme, že sa opäť počujeme o dva mesiace, predpokladám. Ďakujem, Ďakujem Katka, bolo to super aj všetkým, že tak dlho vydržali. Ahojte. Ahojme, majte sa.